Guten Tag. Ale nerobím srandu, čaute a vítajte pri dnešnom gameplay z hry Shakes and Fidget. A je to môj prvý gameplay na tomto kanáli. A ako vidíte, dneska si ukážeme postavy, bude to taký začiatočný, takže kratší let's play. Inak budú 15 minútový, ale toto bude okolo 5-10 minútový len. Taký na ukážku na začiatok. Takže o prvú postavu si môžeme hneď ukázať túto Splash 93, moja základná postava, za ktorú som začal hrávať Shakes and Fidget. Nie som nejaká skilla, hrám to ešte len max tak niekoľko mesiacov teraz s kamarátmi, ktorí ma to naviedli. A ale je to akože úplne super hra. Som rád, že som k tejto hre prišiel a takže tu sú nejaké moje veci, epiky, pár, celkom nič moc. Mám nejaké 2500 silu a 140 000 života teraz, 90. level som. Ešte pár levelov budem stovka a to je dobrá správa, pretože budem mať WC, takže budeme splachovať. No ale to je zase s tým mi to vybehlo, prepačte. No, ďalší stupeň od stovky level, ale od 95 teraz 2 levely budem mať nové podzemie otvorené. Môžeme si ukázať podzemka hneď, takže máme tu prvé 4 mám hotové, potom tu máme Kralosaurus, nakažený medvieď, Bortník a lávový obr a toto bude to ďalšie podzemko, ktoré sa nám otvorí od 95, takže ešte 2 levely. Chrám zamrzlé krve. A potom tu je pyramída šilenství. A potom, keď dokončíme toto podzemko pyramídy šilenství, tak budeme mať otvorenú väžu a ostatné ďalšie podzemka, ktoré sú tam. Zase mi tu s tým naskočí. To si nevšímate, to mi tam bude skakať teraz stále. No. Ja si dám hospodu. Dobre, dáme 110, 120 na 1000, teraz idem hlavne na XP. 62% bonus za cech a 60 za môj album, ktorý mám. Poďme sa pozrieť, tu je môj album, skoro 60% dušno, 59,82. No, my si môžeme dať si slavy hneď, aby sme trošku doplnili album. Tak pozrieme treba. No, tu je taký. Musíme ho na ne zautočiť. Sakra. No, tak ten mal šťastie, dal nás. Škoda, som malo HP, to by bol jeden hit a bol mŕtvy. Nevadí, aj to sa stáva. Porazil nás. Nie som neporaziteľný, vravím, že to nehrám nejak dlho, nie som nejaká skilla. Takže nás porazil 10, 6, 4 podzemka, to sú moje, ktoré mám, áno. Dobre. Čo si ďalej môžeme ukázať? Zbrojenú, čo tu máme? No. Všetko nejaké blbosti len, ktoré nepotrebujem. Nič, to máme nič. Dobre. Tak, pozrieme sa ešte do cechu. Máme tu cech, som v cechu Vory. Samozrejme, ako môžete poznať z Let's Playu The Procrasha alebo Epika. Sú to dobrí Let's Playery a gameplayeri, sú fakt super. Pozrite si ich kanály, budú v popisku môjho tohto videa. Točia taktiež Shakes and Fidget. The Procrash má túto 75 level, Epic 78 level. Crash má ešte 130 dačo, alebo tak skoro 140 level, možno, že už dlho som nevidel ten účet. Na S2, server 2. A Epic má tiež na jednotke servery 130 level, alebo tak nejak 120, neviem presne teraz, tiež jeho level. A ešte má, toto je jeho Epicov účet, teraz ktorý gameplay, no je to vlastne účet tutok, teraz je to to bolo to napísané, že predáte účet, ale je to účet vlastne Crashov, ale on ho požičial Epicovi, aby mu ho točil späť. To ste mohli vidieť v jeho, ak ste pozerali jeho gameplay, tak tamto, alebo let's play, tam to vysvetľoval. No, takže to by bolo všetko z tohto účtu asi. Mohli by sme sa presunúť na druhý. Tu máme druhý účet, 47 level, ako ste sa mohli všimnúť. Magic 8 sa volám a som v cechu VDC. To si neskôr ukážeme. Máme tu nejaké teraz veci. Tak. A vidím tu, že už mám hospodu mi blíka, takže to neviem pravdepodobne na nič. Alebo bez života. Tak koľko mám int, 45 int. 50 000 života. Neviem, dáme si toto zatiaľ, ale nechám si to.
A idem na... Toto predám, to mi je na nič. Ten Slavy. Môžeme na niekoho skúsiť zautočiť. Dajme sa môže na tohto. Zase sme prehrali, nevadí. OK. Čaro obchoda, máme peniaze, kúpime si elixír, tento. Dáme si ho hneď na seba. Ešte tu mám tento elixír, ten si tiež kúpim. Zbrojerná. Boty mám. Také podobné, to nebudem nič robiť. Tu mám výdrž, to si nechávam. OK, takže tu nič zaujímavé nemáme také. No, tu si môžeme ukázať ten cech. Práve útočíme na nejakú elitu. A útočia na nás rada sazinok, tak na nás útočia pravidelne, ako stále nás útočia. No. Momentálne sme 10. v topke, je to good cech. Toto sú tí, ktorí nás útočia. Vždycky nás dajú, pretože majú veľa 50 levely. No tak, no ale poďme k cechu. Vodca je Macho a Moro Gamer LP, možno, že točí LP, let's play, neviem. Ukáž, pozrieme sa, neviem. Áno, točí. Tu je jeho kanál. Môžete sa na neho pozrieť, ak chcete. Ak chcete, tak si to ešte prečítajte. Ja budem rád, keď budete podporovať aj ostatných let's playerov. A gameplayerov proste. OK. Chýba mi elixír na výdrž, čo je dosť hovno, pretože dáme si to nie sakra, to by sa nám zišlo, keby tam bola inteligencia. Obratnosť. Si vole, také slabé rukavice. Dáme si toto, počkať. Nie, tu dám si toto, tu mám najviac XPček. OK. Takže mám tu nejak, to veci som asi už ukazoval, neviem, alebo neukazoval. Epiky 2, slabé celkom. Húku tiež by som, sa mi zišla už trošku novšia. Podzemka teraz ja neukážem, pretože toto je hospoda. Ukážte niekto. Cech. No. Čo by som ďalej ešte tak asi ukázal, neviem, poďme na druhý účet. Hospoda ešte, arena, zbrojenie, nič moc. Zbrojenie som asi ukazoval, tuto je čaro obchod, myslím, že. Mám 26 hubičiek a ako ste... Tu mám už len... Dneska mi to bude končiť zajtra. Takže si kúpim nové, pretože mám 26 hubičiek a dneska je aj veľkonočná zľavy, takže 25% hubičky. Škoda, že dávajú len na 20% plus hubičiek, mohli by dať aj 50 napríklad niekedy. Čo ja viem, nejaké lepší sviatok, ale tak, väčšinou bývajú vždycky len 20%, no ak to nevadí. Aj to je dosť, takže plánujem, že si kúpim ďalšie hubičky, 36 asi. A teraz si chcem kúpiť Draco Griffina, si predĺžim hneď. Neviem, predĺžim si ho, nepredĺžim si ho. A ešte nechám, nech mi vypršie, potom si ho predĺžim. Alebo však si ho predĺžim, no to je jedno. Alebo počkať, vlastne zajtra je epický víkend, tak ešte si počkám, že až bude epický, že keby som náhodou pretočil v hospode, teda ne hospode, zbrojárne alebo čaro obchode tie obyčky. Ak bude epic, pretože zajtra by mal byť podľa toho, čo som počul. Tu sú moje ocenenia nejaké. Tu som full na elikovaný zatiaľ. Podzemia, prvé 4. Králosaurus, na každý divertný. Neviem, či asi sa opakujem, pretože som to už hovoril, tuším. Áno, som to hovoril, to sa mi zdá. Alebo nehovoril, neviem teraz. Toto dostanem teraz na 95-ke. No, takže to sú moje pozemka. No, čo ďalej povedať? Môžeme si ukázať náš cech teda ešte hráčov. Takže Crash, YouTube, The Pro Crash, ktorý vám dám do popisku. Dobrý gameplayer, let's player. OK, ďalej ja. Potom Game Over. Destroyed. Ten je tiež v Enderboxe samozrejme, ale netočí let's play, alebo točí, neviem, niečo spomínalo, že začne natáčať, tak uvidíme.
spýtam sa ho, ak áno, tak dám aj jeho kanál do popisku. Jack, toto je môj spolužiak, ktorý hrá v našom cechu. Samozrejme Filipos, toto je tiež, to je Assassin, ktorý tu hráva. Ďalej tu máme Epic, to je samozrejme tiež gameplayer a let's player dobrý, takže jeho kanál v popisku tiež určite. Tu je tiež môj spolužiak ďalší, takže mám tu viacej spolužiakov, Imerko. Teraz moc taký neaktívnejší, neviem, nehráva dlhšiu dobu tu už nebol, tak uvidíme, čo bude ďalej. Tu je Xena, to je tiež účet Crashov, na ktorom tuším točí, že aj sa mi zdá. Ok, ďalej tu máme prúskumník.cz. To je ďalší hráč z nášho cechu, môžeme ísť ďalej. Onimod, to je samozrejme tiež člen Renderboxu. Ghost, môj ďalší spolužiak, takže už tretí poradí. Potom Lubike, to je, nie je to môj spolužiak, ale poznám ho osobne tiež, takže je to brat Jacka. Zloduch, ďalší môj spolužiak, už štvrtý spolužiak. Všetko môj spolužiači väčšinou, som ich na to nalákal, aby to išli hrať. Môžeme ísť ďalej. Potom do kokos. Toho nepoznám osobne. Ďalej Jura 221, toto je náš učiteľ informatiky, fakt. Robím si srandu, ale naozaj. Ok, poďme ďalej. To je šialený, to je účet, myslím, že tohto, to je účet Destroida, no. Neviem si spomenúť. Potom Demon Hunter, ten má dosť epikov, ty vole, hej. 22, ale to má slabé epické veci. 225, no, to je ďalší, tu je v poradí Unit.cz, to je samozrejme, ako som hovoril, epikový účet, no, je to Crashov účet, ale dal ho Epicovi, požičal ho na natáčanie, tak. Ďalej tu máme nejaký Frixen, to je ďalšie cechu, potom Fushi. Ďalej Beruli, 42, Pietik. Toto je účet Game Overa. To je OK. Toto je ďalší môj spolužiak, ktorý to začal hrať pred pár dňami. A toto už je, to je, ktoré sme pozvali, ale neviem, či to príjme. Tu už máme hospodu. A to by bolo pre dnešný diel asi všetko. Ja už nemám čo viacej dodať, takže majte sa a uvidíme sa už pri ďalšom gameplayi z hry Shakes and Fidget, takže čaute.